To, že vaše interiérové rendre možno na prvý pohľad nevyzerajú až tak dobre, ako by ste si prijali, nemusí byť nutne spôsobené tým, že ste niečo pokazili v scéne, v materiáloch alebo v nasvietení. Častokrát sa jedná len o zle nastavený tone mapping. Originálne hodnoty, respektíve to, s čím dokážeme kývať v rámci tone mappingu, je podľa mňa brutálne zavádzajúce, nakoľko ACES poväčšine ostáva na jednotke, saturácie, green magenta tint a white balance sa za ideálnych podmienok nechytáme, a pokiaľ ide o kontrast, tak tam by som skôr odporúčal ísť nižšie ako 1, určite nie vyššie. Môžeme si ich teda takýmto spôsobom vymazať, nakoľko ich potrebovať nebudeme, a pridáme si tam len to relevantné. Postup, ktorý ideme opisovať, ja osobne používam v rámci každého interiéru a pozostáva z aplikácie LUT alebo tzv. Lookup Tables, a preset použijeme priamo z korony, je to jeden z týchto posledných, Kim Amlan Graphic 02. Je to niečo, čo tej vizualizácii dodá kontrast a sharpness. V tomto bode by sme si trošku mohli vybalancovať exposure, v našom prípade niekde okolo nejakých 1,5, čo nám prinesie tie tene trošku vyššie a takisto zintenzívni highlighty. Ďalším a poväčšine posledným krokom je aplikácia tzv. Reinhardt Highlight Compression, ktorý vždy zásadne aplikujeme pod Simple Exposure. V opačnom prípade by sa nám to mohlo byť s tým našim LUT. V rámci Highlight Compression používame hodnoty, ktoré sú veľmi opatrné, niekde v okolí 1,3 až 1,6. Toto nám prinesie tie prepálené highlighty, ktoré by inak boli v rámci RGBčka 255 trošku nižšie, a celé to potom vyzerá trošku realistickejšie a príjemnejšie. No a odtiaľ to je to vyslovene už len na vás. Za predpokladu, že tam chcete aplikovať ešte jedno LUT, trebárs takéto nejaké teplejšie, kľudne aj len na 50% v rámci opacity, prípadne si môžeme zapnúť Filmic filter, ktorý nám umožňuje hrať sa s intenzitou tých tieňov a dotiahnuť tak do vizualizácie trošku väčší kontrast.